Ideme pozrieť do hangáru na Želiave. Musíme tam presvietiť. To tu není ono, tam už je stena. Vidíš? To svieti jak na dušičky sviečka. Čo tu je? Vzadu je tých krása. Tu sú Roxory, aha. No. Tam nič asi neuvidíme. Čakaj. Je Roxor. Ty kokos, dobre. Dosť veľa cigáni zabrali. Kámo, u nás by to už rezali. U nás by to dávno už cigáni pobrali. Dosť veľa. Dobre robí Roxor, že? Kámo. Ty sa nevidíš, že stúpáš. Nevidíš, a tu je betón. No. Nič, poďme na spát. Asi do piče, lebo neviem čo tu je. Nevíš, čo tu je, vstúpiť na uľačo. Ale pneumatik je tu zamrdaný riadne. Tuto ešte pozrieme na chvíľu. Dobrý hangár. No. Kúkneme túto donútra. To je čo? To je To je nejaká mŕtvola. mŕtvolov ešte nájdeme. Drôt. Plech. Nič tu nie. No. Tam ešte čo si vzadu, ja tam nejdem. No ne, poďme. To si spáne, kde si. Ventilácia, čo? No. Vzduchotechnika asi. No. Už poďme. Dobre, no. Reálny hangárek tu vybudovali. Otázka je, či to bola taká jaskyňa, oni to len vybetonovali, či ako. No. Baterku už minimál 26%. Ideme. Všetko to natočili. Všetko bude na YouTube kanálu. No, super. Dobre, mám to. Si to vybral? Si to vybral, Ivan? Čo? Áno. Normálne si vybral všetko. Dobre, Všetko, len to? takže toľko Želiava. Vojenská základňa. To si daj klasku, do toho to zatrel a keď budeme tam, to len ukážeš. Lebo tam budeme stáť v zápke, tam budú určite auta čakať. Učíme sa, vidíme sa neskôr. Čaute.